Wejo, sme tady, kamoši. Piatok. Parádneho skladu. Piatok o 4:07 večer. Yes. Po Fajronte. Čo ideme robiť? Čo tu máš? Došiel mi balík. Už pol roka som to tam škrečkoval z Japonska. Kokos trošku dosť dlho, ne? No, pol roka som tam mal škrečkovať. Ale už inak víš čo, pol roka, nič mi na to nepovedali. Ale nechceli žiadne love, takže... Dobre, takže si robil takýto parádny balíček, si predpripravil, hej? Má to byť vážne, že brutálne veci by to mali byť. Počkej, ešte sa chcem pozrieť, lebo jeden rok bol nabúraný. No, tak kúkaj, či sa niečo nestalo. Takže toto sa musím pozrieť. No tak ideme na to, mali by sme tu mať, zlato. Neviem koľko vecí, ale mali by tu byť také brutalitky, že wow. No tak poď, ukáž na to. Ideme to rozbalovať Vánoce, aj keď není ešte december, ale my už máme. To kde je to, keby si objednal, to ti nedojde, to dojde v januári. Ty kokos, libreto. No, kúkni na to. To je prosím pekne čítačka na Game Boy Advance, ale pozri aká. Tam sa dajú načítať Pokémon karty. Takže, a tuto nejaké Pokémon karty aj máme. Čo by to mali byť? Si myslím, pozri na to. Že... normálne je tam nejaký Charizardík. Neviem, není. Není, takže... Všetko sú samozrejme japonské, lebo táto čítačka je rozdelená, má región. Takže... Pokémon Pikachu. Tam to je tiež nejaký, keby som vedel ich mená. Bulbasaurík. Takže, keď to načítaš cez tú čítačku, tak v podstate môžeš sa tam hrať nejaké hry, ktoré sú na tých kartách a tuto vlastne, tu máš tie kódy. Neviem, či z jednej strany načítavaš, aj z tejto strany načítaš. Z jednej strany bude hra, z druhej strany bude nejaké info o tom Pokémonovi. Takže na to sa teším. A existuje ešte európska verzia. Tu nemám. A tu sú ešte nejaké, ja neviem, z prostosti. Neviem, čo to je. Takže... Ale vyzerá to hezky. No, toto je šupa. A ešte potom bol taký, že plusko. Ten tiež som si zohnal. Ale musím to tiež doštudovať, že čo to plusko znamená. Sú tu nejaké Gameboye, nejaké také, že hnusné, škaredé. Na repasík, na opravu. A neviem, prečo som zobral. Buď na náhradné diely, to nič. Nie sú to s tým flashovacím, oným toto není. Dobre. Ty kokos, tento jak vyzerá. Však to sú najlepšie takéto. Ale som to už bol rozoberať, to vidíš, lebo to nemá ani gumičky. Ale mne ide o to, aby... aby mal dosku. Takže už viem, prečo to bolo také lacné. Aha, lebo tam nič není. Lebo tam nie je doska. Takže iba shell a oný. No super. Nevadí. Tešil som sa. Toto vyzerá úplne, že... Áno, to je luxus. Úplne, že tip-top. Týchto mám doma už možno tak 10. Ty vole, si robíš zbierku? Áno. Ale podľa mňa asi on bude mať vypálený displej, to väčšinou, tak to neviem otvárať. To si pozriem doma, takže... Neotvorené. Počul si o tomto? Počul som, že boli v tomto, ne? V Megáči. Áno, v Megáči dávali karty, ale že brutálne to vypredali, že? Všade bolo rozhádzané jedlo, no a všetko to robili kvôli týmto kartám. Takže mám 10 neotvorených balíkov a... Čo s tým budeš robiť? To je investícia. To je tak už to, čo to tam stálo, tak to už stálo dvojnásobok minimálne. Takže to nám dochodí. Dobre, ty kokos. McDonaldík. Kokos, ale toto je brutál, to tam aj nebolo na obrázku. To je takýto peračník. Na libreto. Kokos. Libreto 50-ka. Čakaj. Jeden taký už mám. A mám k tomu také addony, že si to vieš nacvaknúť sem dozadu. A chcem prepojiť dva. A keď bude nejaké herné dni, keď budú, napríklad v Slovenskom grobe budeme mať 30.11. Alebo v Žiline budeme mať, tak kľudne môžete dojsť a chcem na tom spustiť Duma. Že dvaja proti sebe budú hrať Duma. Takže uvidíme, či to pôjde a neviem, kde v tom ešte práve. LCDčko, PS1, páči sa. Jedno mám, ale není originál a má hrozne biedné farby. Takže som si zobral takúto jednu originálku. To je to, čo sme aj drtili na tom Tekken, že? Áno, ale ten, čo drtili Tekken, tak není originál, nemá také pekné farby. Takže
Som zvedavý na tento, aké to bude treba trocha vyčistiť, ale mal by byť funkčný a aj panty sú, že nie sú vylámané, lebo toto býva väčšinou vylámané, toto. Takže toto je funkčné. Toto som drtil, no, toto je pecka, to sme mali na e-shope a vždy to odletelo za pár dní, takže to proste musíš mať. Aha, toto neviem. Toto som niekedy možno ešte apríli v maji kupoval. Videl som nejaký gameplay a že ty kokos, a vyšlo to iba v Japonsku, veľmi dobre to vyzeralo. Tak som si to zobral. To má taký handheld, inak na tejto kartridž, takže a on má region lock, takže na tom si to zahráme možno ešte aj dneska. To bola parádna hra, vieš nejaká. A toto je ten add-on k tomu počítaču, vidíš, tu má konektory, aby si tam vedel ponapájať sa, aby si to vedel zosieťovať, lebo to nemá sieťovú kartu, ale to má také svoje veci. A vidím, že aj baterku vyposlali. PlayStation 2. Niekde tu je slimka, to som si kúpil kvôli tomu, že... A nie, feďka? Feďka. Dobre, tak tu je to, vyťahneme. Kúpil som to preto, že jedného Japonca mám doma. Nepotreboval som ho opraviť, krabicového, takže to potom asi niekde pošlem ďalej za pár drobných. Mám Typing of Death a nemám tu na čom hrávať. Japonská hra, mám tu aj klávesnicu. Advance. A, viem, to bol taký, že za pár šupov, ale to je limitka. Stačí mu vymeniť display a on pôjde. To je Giants. Toto veľmi ľutujem, lebo tento som kedysi dražil, možno tak rok, dva dozadu a bol to kompletka v krabičke a korník niekto mi to vyfúkol, lebo som na to zabudol. Tento Giant bude mať už konečne. Neviem, či už doma aj nemám. Musím mať dokopy. To je Kirby. Toho som našiel za pár drobných a ten mi tuším chýbal, tak toho som tam nahodil. To sú také brutálne karty, to je limitovaná edícia a v Japonsku vyšli proste karty pokémonské, ktoré vyšli ku Game Boy veciam. Hej, tuto dole, keď je GB, tak to je promokarta na Game Boy a tých je hrozne málo. Hlavne z tých čias sú v katastrofálnom stave. Táto je, myslím, že tuto trocha má chytené hrany a to je veľmi pekná ešte. A táto druhá tu mala tuším takú jemnú zlomeninu niekde, ale inak hrozne krásne rohy má, takže toto sú Gameboyovácké promokarty. Z tohto sa teším. Eské, samé Pokémon vecičky. Toto budú asi ďalšie veci. Áno, to je disketová jednotka, externá, to sú všetko veci k tomu počítaču. Trafo. Toto som mega vychytal. Vážne. Tento v cukrikovom stave cez liter ide. Fúha. Ale mám doma jeden v takom biednom stave, ale bez krabičky. A tento by mal mať aj manuál. Takže spravím z toho jeden luxusný kúsok, keď to preskladám. Nemá akurát túto čiarový kód. Škoda. Ale mal by to byť on asi. Možno keď to skúsim prečistiť, ale je to akože k tomu, je to vidieť. Krytka je taká biednejšia, na tom druhom aj nemám krytku. Ale toto je šupa. Tohto som už dávno zháňal, ešte s krabicou. No, to už nevedia, za tieto už nevedia, čo pýtať, tieto limity. Aj tá krabička, myslím, že niekde má škrtanec. Čakaj, pozrieme ju. To zdá, že niekde mala škrtanec. Bola niekde odretá. Ale vyzerá krabička brutálne. Toto. Toto bola jediná vada tej krabičky, ale inak akože... brutálne, dobrá je. Takže toto mi nevadí. Nice. No ukáž ten bezodný pohárik. Toto pozri. Pozri, koľko vecí tam je. Toto pozri. Toto je tiež limitka. Som tiež dlho zháňal. Mám ju už. Mám ho, to je lightko, tento tiež sa nevedel za ňo pýtať, ale som zohnal. Taký brutálna je tá krabica. On má vypálený displej, čo nie je vôbec problém, lebo ja mám ešte druhý kus. A k displeju nie je tiež problém nahodiť.
A myslím, že čo mám, tak vyzerá, tento potisk vyzerá horšie na ňom. Funkčný je, vypálený filter, ale to si viem urobiť. A dokonca vám by mal sedieť aj sériové číslo. No, takže toto je úplne luxus, ty kokos na to. To som sa najviac tešil do všetkého. Kakos, jak to vyzerá? Ono tam je problém s tým, že oni tieto limitky všetky proste robili na to nejak potlačené, proste ako to bolo technológiou, ale nie je to zalakované. Tým pádom, keď si sa na tom hral, tak v podstate si to celé pološkieral, hej. Za to sú také vzácne, že v dobrom stave ich zohnať je celkom problém. A hlavne tie lightka vychádzali iba v Japonsku. Takže tento je mega dikokon, to boli. No, toto je kábel k PlayStationu. Ty kokos. OK. Toto som si nemyslel, že to je také obrovské a jediné kvôli čomu som to kúpil, že presne v tomto čísle, ale neviem kde, je súťaž na Game Boy, ktorý si dal vyhrať. Existujú len 3 kusy na svete toho Game Boyu a tuto niekde má byť na to reklama. A som zvedavý, či bude. Lebo som to hľadal, lebo snažil som sa ten Game Boy vydražiť, ale jeden skončil na 7 000 eur, alebo 7 500 a druhý tuším 3 000. No, tak neviem, niekde tuto by to malo byť, takže musím to doma preňúrať a možno ChatGPT ma klamal a nemal pravdu. Tak, no, mám nový telefónny zoznam. Ale pekná knižočka, celkom hrubá. Kúkni na to, ty kokos. Nixony, hodinky. Jaže aký obojok náčukla. Ne, ty kokos, to sú Nixony hodinky a presne tento typ nosil aj Tony Hawk. Ty kokos, jaké hadziny. Nixon je značka, ktorá je pre extrémnych športovcov. Doteraz vydávajú hodinky. A viem, že teraz majú takú limitovanú edíciu Nirvány, a čo majú takého kadejakého, takého degradovaného smajlika, takého roztečeného, takú Nirvánu proste, takého smajlika, teraz predávajú limitku hodinky. Na tieto som sa... To vyzerá dosť halúzavo. No, tuto máme, to nebudeme rozbalovať. PS2. To je tá fetka. Dúfam, že som trafil už kus, ktorý mi pôjde. A to skončí na dlnesku. Možno aj môžem nechať rovno. A tu máme ešte niečo. Jeden kus mám, ale našiel som ešte jeden, možno tiež pôjde na herný deň. Nejaká nová mašina? Hej, ale to nosím často na tie herné dni, takže to asi ľudia videli. To je Twin Famicom. Aha, ok. Len tento je, myslím, že čiernej farby. Shark Twin Famicom. Takže to je všetko. Nice. Takže hádam sa vám ľúbilo a zajtra pokračujeme v nahrávaní. Budeme mať ďalšie 2 boxy na rozbalenie handheldov, to je sa máte na to tešiť. Díky moc za pozornosť. A chodí sa pokúkať na shop, či tam niečo takéto podobné nemáme. Videohry TV, čaute.